je to pre mňa naozaj taká súčasť toho leta a teším sa na to x mesiacov dopredu, že jeden týždeň bude venovaný tomu basketlandu. Nechal som asi 2-3 leta kvôli účasti v reprezentácii, pozícii trénera, asistenta trénera. A ostatné som absolvoval, čiže toto bude nejaký 8. ročník a bol som už aj na tom prvom a sledujem ten vývoj od začiatku. To je také pekné na tom, že niektoré z tých detí, ktoré úplne začínali na začiatku, tak proti niektorým som si aj zahral v Extralíge túto sezónu. A druhá vec, ktorá je na tom super, že veľa z tých detí sa vracia ako tréneri, respektíve asistenti, že jednoducho nevreli, aj keď už vekovo sa nemôžu zúčastniť v pozícii hráča, zúčastnia sa v pozícii asistenta, pretože im to nejak prirastlo k srdcu a nevedia si predstaviť možno nejakým spôsobom to leto bez basketlandu, bez toho kempu. Atmosféra okolo toho levického kempu bola úžasná. Teraz tie Piešťany sú zase niečo iné ale to mesto je krásne, to prostredie je výborné aj tým zázemím, tou telocvičňou novou a Interact zrekonštruovaný, takže ja si myslím, že tie Piešťany budú adekvátnou náhradou tých levíc. A už necelý mesiac vlastne máme do kempu, takže už sa svojím spôsobom neviem dočkať, aj keď celý rok bol venovaný basketbalu a telocvični, ale ten kemp je predsa len o ničom inom. A teším sa už na vás, na spoločné tréningy, ale aj na všetko okolo toho, mimo basketbalové, na tú energiu a atmosféru, ktorú dokáže basketbal vytvoriť.